Tak toto sú všetky druhy, čo máme. Ale ak by ste potrebovali niečo extra, tak to nie je žiaden problém. Poviete, dorobím a pošlem do Bratislavy. Ale nie, netreba, toho je dosť. Áno, dobre. Tak tuto máme egrešový, toto je broskyňový. Mm-hmm. Tento som robila zo šípok. Výborne, ďakujem. Ivanka, sadni si. Myslíš si, že je náš Bohuško šťastný? Teda ako kňaz, myslím. Tak ja si myslím, že áno. Byť ano? Kňazom je pre ňoho najdôležitejšia vec na svete. Mm-hmm. Je to ozajstné poslanie, podľa mňa. Mm-hmm. No to je zaujímavé, lebo u nás doma nikdy o tom, že chce byť kňaz, alebo že verí v Boha. Nikdy nehovoril. On nikdy nehovoril o viere? A tak sa mi zdá, že nám to urobil celé na truc. No, tak ale ani sa mu nečudujem. Neboli sme veľmi dobrí rodičia, no. Tak ja som si myslela, že Boh už chcel byť kňazom odjak živa. Ale kde? Kde toho nepoznáš? On jedno obdobie napríklad chcel byť kozmonautom. No, a potom aj politikom, a potom právnikom. Právnikom? No. No, tak on má také fázy. No, vidíš, a teraz je vo fáze, že chce byť kňazom. Môžem ti niečo ukázať? Áno, samozrejme. Hej. Pozri, tu ho mám, keď bol maličký. Ó, to je Boh. Áno, naozaj? No. A tuto sme pri Balatone. To je takýto pán Púšek Slatočký. Áno. A tam chcel byť podmorským bádateľom. Akože kusto. Wow. A pritom nevedel ani plávať. Strašný blatučky. Krásny však. A dobručky. No, ale veď stále je dobručky. No, veď práve to ma mrzí. Ah, taký dobrý chlapec. A tak by som mu dopriala takú veľkú rodinu. Kopec detí. On by bol skvelý otec. Ivanka, čo tu robíš? Božko. Priniesla nám Jemmy. Plný košík. Mami, ty jej ukazuješ moje fotky? Jaj, a tak trošku. Mami. No, ladno.